máme tancovať niečo iné, ako sme mali naplánované. Nebodaj vás to rozrušilo? No rozrušilo nás to, lebo máme iný pracovný program, iba toto je ten problém, že zajtra sme v Umenom, potom v Slovenskej Ľubči, s divadlami a skrátka, že teraz musíme zmeniť celý náš život a nejako to tam narvať ten čas na to, aby sme sa to naučili a v nedeľu ideme do toho. Držíme vám palce, nech sa darí. Ďakujeme. Zmiešané, ale v konečnom dôsledku si myslím, že sme dopadli dobre. Neviem, či aj Fabio má ten istý názor. Ja mám quickstep rada. Áno, samozrejme, že už sme mali nacvičený aj druhý tanec a už to bola taká istotka, ale prečo nie? Život je zmena. Áno, akože aj ja som bol úplne v šoku totálne, sme to vôbec nečakali. A s tým, že sme mali pasodobe pripravení a ja som Talian, takže som to mal pripravené, že už je to OK, je to už natrénované, iba to doladíme a teraz znova, takže to znamená, že dvojnásob práca. Ale, To sa ja teším, že budeme pekne spolu trénovať, že Fabíko. Áno, budeme trénovať, áno. Ďakujem krásne a držíme vám palce, nech sa vám darí. Dovidenia.